Srdečne ťa vítam. Dnes sa budem rozprávať s Esterkou, ktorá je certifikovanou aromaterapeutkou a odborníčkou na zdravý životný štýl. Opýtame sa jej niekoľko vecí, s akými výzvami sa na ňu obracajú v dnešných časoch klienti. Zdravím vás všetkých, ďakujem Erike, že sa môžeme tuto takto stretnúť a ja som veľmi vďačná, že vám môžem povedať niečo zo svojej praxe a som nesmierne vďačná za tento nový výživový doplnok VMG+, pretože v súčasnosti najviac, čo riešime, je detoxikácia tela a prejavuje sa v tom, že sa obracajú na mňa ľudia hlavne s kožnými problémami. Potom sú to ženy, ktoré majú problémy v menopauze a hlavne so stratou váhy a s reguláciou váhy v období menopauzy. A najčastejší problém, ktorý momentálne veľmi veľa ľudí rieši, je bolestivosť kĺbov. Sama som bola osobne prekvapená, keď sa na mňa obrátila jedna klientka, že chce riešiť bolesti kĺbov a vzhľadom na to, že štúdie ukázali, že nový výživový doplnok VMG+, ktorý obsahuje v podstate komplex všetkých vitamínov, minerálov, dokonca obsahuje komplex probiotík, enzymov a esenciálnych olejov, ktoré podporujú vstrebávanie živín a minerálov, tak štúdie ukázali, že zápalový proces v priebehu 6 týždňov klesal o 43%. Tak bola to taká výzva navrhnúť to tejto klientke, aby to odskúšala a boli sme obidve prekvapené, že okrem toho, že zhruba po 2 týždňoch došlo k zlepšeniu stavu kĺbov a zníženiu bolestivosti kĺbov, ako vedľajším efektom bolo zhruba po mesiaci užívania produktov strata váhy alebo úprava váhy zhruba o 3-3,5 kg. Išlo práve o stratu váhy alebo pustenie tých našich tukových vankušikov alebo jej tukových vankušikov z oblastí, ktoré ženy najviac trápia. Je to vlastne aj oblasť bokov a vlastne aj oblasť toho brúška.